Predstava bola jednoduchá. Na mesiac som mal prestať jesť vysoko spracované potraviny a potom ma mali odvážiť a odmerať po všetkých možných stránkach. Nasledujúci mesiac som sa mal stravovať tak, že 80% prijatých kalórií pochádzalo z vysoko spracovaných potravín, čo predstavuje rovnakú stravu ako má každý piatý človek v Spojenom kráľovstve a USA, vysvetľuje v knihe Vysoko spracovaní ľudia Chris Van Tulken. Popri tomto stravovaní sa zhováral s poprednými odborníkmi a odborníčkami na jedlo, výživu, stravovanie a problematiku vysokého spracovania potravín z vedeckej obce, poľnohospodárstva aj potravinárskeho priemyslu. Ja som Denisa Prokopčáková a počúvate vizitu. Týždenný podcast denníka sme o zdraví. V dnešnej epizóde bude mojou hostkou lekárka Katarína Babínska z lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Budeme sa rozprávať o tom, ktoré potraviny sú vysoko spracované, či k nim patrí aj zaváranina od babky, či dnes už vieme, prečo škodia nášmu telu a ako na ňu kniha vysoko spracovaní ľudia pôsobila. Pani Babinská, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem pekne, príjemný dobrý deň. Dnes sa budeme rozprávať o vysoko spracovaných potravinách a ja som si povedala, že na začiatok by si by bolo asi dobre si ujasniť, že aký je rozdiel medzi spracovanými a vysoko spracovanými potravinami. Tak kedy už hovoríme o vysokom spracovaní? Keď som sa tak zamýšľala nad touto vašou otázkou, tak dospela som k záveru, že my vlastne konzumujeme väčšinu potravín v nejakej spracovanej forme pod úplne nespracovanou potravinou si môžeme predstaviť jahodu, ktorú si odtrhneme a môžeme ju rovno zjesť, ale väčšina potravín je aspoň alebo jedal minimálne spracovaná. To znamená, keď si zoberiem mrkvičku a ošupem ju, alebo kaleráp a ošupem ho, tak už je to istá forma spracovania. Ak si vezmem brokolicu, pokrájam ju, už je to spracovanie. A tieto formy minimálneho spracovania zahrňajú samozrejme teplne upravené jedla, lebo upravujeme teplom, takisto keď si dávame domrazničky potraviny a pokrmy, tiež už je to spracovanie. A keď je to spracovanie vo veľmi vysokej miere, a tu si musíme povedať ale definíciu, čo to tá vysoko, vysoká miera znamená, tak vtedy ide o ultraspracované potraviny. Takže môžeme, môžeme môžem povedať o tej definícii. Jasné. Dobre. Definícia možno taká jednoduchá by bola, že tie potraviny, ktoré sú obalované v plastoch a ktoré obsahujú ingredienciu takú, ako bežne nemáme doma, tak tie sú s veľkou pravdepodobnosťou ultraspracované potraviny. Taká zložitejšia definícia je, že sú to také potraviny, pri ktorých sa použili či už procesy, alebo niektoré ingrediencie, ktoré umožňujú výrobu vysokoziskových potravín, čiže je tam nejaký ekonomický zisk sledovaný, a sú zvyčajne nadmieru chutné a zvyčajne sú veľmi praktické, že ten vysoko spracovaný pokrm iba ohrejem a už ho môžem konzumovať. Takže toto sú charakteristiky, ktoré sú typické pre ultraspracované potraviny v porovnaní s tými bežne spracovanými. My by sme si mohli pokrm aj navariť z bežných súrovín, ale už by nás to stalo viac času, možno by bol chuťovo fádnejší, takže to ultraspracovanie práve prináša Ťažko povedať, či benefity, ale skôr rizika, ktoré sú zahrnuté v tej definícii. Na jednej diskusii som dostala takú zaujímavú otázku, zda nie je konkrétne ja, ale práve lekár Boris Bayer, s ktorým sme diskutovali, že či aj zaváranina od babky je vysoko spracovaná. Naše babky používali také tie tradičné metódy, napríklad keď robili džem, tak dlhé hodiny ten džem miešali a vlastne jediná prísada, ktorú pridali, bol cukor ktorý už tiež je spracovaný z repy, takže taká minimálna miera spracovania tam bola. Takisto keď varili kompot, tak opäť pridávali cukor ako konzervačné činidlo, ale nazvala by som toto minimálnou mierou spracovania. Kde hľadať uh, tú mieru práve, že ktoré z tých potravín sú v pohode a ktoré by naopak mohli mať negatívny vplyv na naše zdravie? Odporúča sa hľadiť na to na základe... Uh, množstva danej potraviny, ktorú skonzumujem, ďalej množstva tých netypických ingrediencií. V prípade tej babičkynej zavaraniny je to možno jedna ingrediencia, ktorou, ktorou je cukor spracovaný z cukrovej repy, čo je v celku priateľné, ale keď si čítame etikety tých vysoko spracovaných potravín, tak tam nájdeme tých nezvyčajných zložiek viacej. Niektoré môžu byť vymenované, svojim chemickým názvom. Niektoré sa skrývajú pod tou skratkou E, nasledovanou trojčíslom, čiže čím je tam viac týchto zložiek, tak tým je tá potravina viacej spracovaná a teda sa kvalifikuje za vysoko spracovanú potravinu. Pretože osobne mám menšie výčitky svedomia, keď si dám pri nedelnom obede tú zaváraninu, než keď si zalievam nejakú hrnčekovú polievku a už ako náhle to dám do úst, tak cítim, koľko je v tom chemikálií a rôznych látok. Toto je úplne úvaha na mieste. Jednoducho je to takto. Prečo si naše telo nevie poradiť s látkami, ktoré sú vo vysoko spracovaných potravinách? Toto presne objasnené nie je a stále sú potrebné ďalšie výskumy, aby, aby sa táto otázka vykrištalizovala, ale pravdepodobne prispievajú viaceré faktory k tomu. Jednak pri tom vysokom spracovaní uh, tie prírodzené potraviny sú ochudobňované o ich prírodzené zdraviu prospešné zložky. Napríklad ubúda z nich vitamínov, ubúdajú minerálne látky, redukuje sa množstvo potravinovej vlákniny a naopak obohacujú sa o zložky, ktoré neprospievajú v nadmernom množstve nášmu zdraviu. Ako príklad by sme si mohli povedať nasýtené tuky alebo hydrogenované tuky, takisto nadmiera soli. Čiže ak by sme to mali v krátkosti zhrnúť, obsahujú menej Výživných a ochranných látok a naopak obsahujú viacej tých živín, ktoré zvyšujú riziko chorôb. Ďalej. Predpokladá sa, že ešte väčšiu negatívnu úlohu zohráva práve pridávanie tých potravinových aditív, tých tzv. ečok a rôznych chemických látok ktoré tú potravinu upravujú, napríklad upravia jej trvanlivosť, ktorá sa predlžuje alebo zvýraznia, zvýraznia chuťovú stránku tej potraviny. A predpokladá sa, že tieto ako keby neprirodzené látky pridávané do potravy narúšali regulačné procesy v organizme. Pretože to, či sme síti alebo hladní, je nejakým spôsobom riadené a napríklad tieto látky môžu pocit citosti stimulovať, takže jeme viacej. Ďalšia z hypotéz, ktorá hovorí o tom, že vplyvom týchto vysoko spracovaných látok sa narúša črevný mikrobióm, teda tí prirodzení obyvateľia nášho tráviaceho traktu, ktorí nám za tých priaznivých okolností pomáhajú, či už tráviť potravu, alebo pomáhajú našim imunitným funkciám a mnohým ďalším tak zloženie mikrobiomu sa narúša a vlastne to neprirodzené zloženie črevného mikrobiomu môže takisto prinášať svoje následky. A ak by sme mali ešte možno tak širšie hľadiť na tieto spracované potraviny, tak vlastne ich produkcia si vyžaduje aj zásah do životného prostredia a je to zásah, ktorý je negatívny. Čiže nie je to len to bezprostredné, že ovplyvňujú môj organizmus, moje tráviace procesy, ale vlastne aj pôsobením, tým negatívnym vplyvom na životné prostredie majú negatívny dopad na zdravie človeka. Keď ste spomínali črevný mikrobiom, tak to je pre mňa taká oblasť, ktorá teraz odhaluje, aký ako veľmi je dôležitý, že tie najnovšie štúdie alebo štúdie za posledných 10 rokov veľmi narástli a je to naozaj že zaujímavé pozorovať, ako pribúdajú a čo všetko o črevnom mikrobiome zistujeme. Je to tak aj s ultraspracovanými potravinami, že my práve teraz vlastne zistujeme na základe vedeckých štúdí, čo všetko sa v našom tele môže diať? Áno, veda, veda o výžive existuje a veda o výžive sa naozaj vyvíja, prináša nové poznatky. Um, niekedy je to také metúce, pre lajkov najmä, lebo príklad vajíčka si vezmime, že jedno obdobie vajíčka boli preferované, v povojnovom období potom prišli poznatky o tom, že cholesterol v krvi môže byť ovplyvnený konzumáciou cholesterolu vo vajíčkach, tak sa zatracovali, teraz sú opäť rehabilitované. Ale čo sa týka toho črevného mikrobiomu, tak je to jedna z horúcich tém, pretože preukazujú sa súvislosti medzi zložením črevného mikrobiomu a celým radom zdravotných problémov. V prípade, že sa mikrobiom naruší, môžeme obezitu uviez ako príklad tráviace ťažkosti, problémy s imunitným systémom, dokonca je aj prepojenie medzi črevným mikrobiomom a fungovaním mozgu, takže aj, aj neurodegeneratívne alebo neurovývinové choroby sa dávajú do súvislosti s narušením črevného mikrobiomu a tým sa vlastne vraciame späť k týmto ultraspracovaným potravinám, že ak narúšajú črevný mikrobiom, tak potom môžu spôsobovať aj tieto aj civilizačné choroby alebo neurodegeneratívne choroby. Je nejaká bezpečná dávka ultraspracovaných potravín alebo vysokospracovaných potravín, ktorú si dá sa povedať, že môžeme dovoliť zjesť za týždeň alebo za mesiac? To bezpečné množstvo nie je nejako presne stanovené. Tu by som povedala, že platí pravidlo čím menej, tým lepšie a možno nejaké čísla na ilustráciu. Spojené štáty Americké a Veľká Británia patria medzi lídrov v konzumácii týchto ultraspracovaných potravín a údaje hovoria, že až 80% toho, čo obyvatelia týchto krajín zjedia, sú ultraspracované potraviny. Čo sa týka Slovenska, presné údaje nie sú, ale tiež odhady ukazujú, že okolo 50% z toho, čo zjeme, je ultra spracované. A práve knižka, ku ktorej sa časom dostaneme vysoko spracovaní ľudia, je takým pekným návodom na to, že by sme mali vedieť o tejto téme a že by sme sa mali jazda aj, aj zamýšľať nad tým, že koľko ultra spracovaných potravín v skutočnosti konzumujeme. Aj ja sa zaoberám dlhé roky výživou, ale čítanie tej knihy bolo také, také spýtovanie si svedomia, že do akej miery tá moja výživa, ktorú považujem za zdravú a ktorá asi aj je zdravá, je naozaj zdravá. Ja som bola v USA naposledy asi pred šiestimi rokmi a nežila som tam taký ten bežný aktívny život. Bola som tam na konferencii vedeckej, ale pobudla som tam asi mesiac a uvedomila som si, aké náročné tam je zohnať kvalitný kváskový chlieb napríklad. Možno sa to už odvtedy zmenilo, ale vtedy to bol pre mňa šok, že naozaj všetky tie pečivá boli také tie sladké, dochucované v sáčkoch, ktoré majú vydržať čo najdlhšie. A aj tie patria medzi ultraspracované potraviny. Aj, aj tie patria. Je tam síce minimálny, minimálna miera spracovania, ale takisto striktne vzate ich musíme považovať za ultraspracované potraviny. A že vlastne som si aj uvedomila, ako si my neuvedomujeme, že mnohé čerstvé veci, ovocie a zelenina, sa u nás oveľa ľahšie zháňajú a sú dostupnejšie, že nemusíte ísť cez mesto alebo teda za mesto na nejaký farmársky trh na to, aby ste ich zohnali. Je to tak. Tu na časový faktor zohráva úlohu a možno aj keď človek nie je v tom svojom domácom prostredí, kde už viem, kde si čo mám ísť kúpiť a, a stojí ma to možno menej času, tak byť niekde v cudzej krajine robí život zložitejším aj z pohľadu konzumácie ultraspracovaných potravín. Najmä, ak to tá uh, krajina preferuje. Že naozaj tie prvé veci, ktoré keď vodíte do obchodu, sú tie ultraspracované potraviny. Áno, áno. S tým možno len súhlasiť. Vy ste spomenuli knižku Vysokospracovaní ľudia. Ja keď som ju čítala, tak som si hovorila, že úplný laik, ktorý sa vôbec nezaujíma o ultraspracované potraviny, z nej môže byť dokonca až vydesený. Nemali ste tento pocit ako odborníčka? Alebo aký bol váš pocit ako odborníčky? Možno, možno že by som tak troška viac k tomuto povedala. Mala som tento pocit, keď som prečítala prvú kapitolu z knihy, ktorá, ktorá je takým nástrelom do knihy. Ale ako som tú knižnú publikáciu čítala ďalej a keď som ju dočítala do samého konca, tak vlastne ten môj, ten môj pocit vymizol. Bola som rada, že som sa viac dozvedela o týchto potravinách, pretože tento typ tematiky nie je veľmi pertraktovaný v knižných publikáciách. Väčšinou sa zameriavajú či už na zdravú výživu alebo máme veľa rôznych kuchárskych kníh s návodmi na zdravú životosprávu, ale o ultraspracovaných potravinách sa Píše málo. Treba dodať, že toto je vedecko-populárna knižka, ktorá chce upriamiť pozornosť na istú problematickú tému. A ja myslím, že aj my, keď v bežnom rozhovore chceme niečo zdôrazniť, tak využijeme hlasnejší tón, využijeme inú intonáciu. Takže autor možno ten. Ten knižný hlasnejší tón využil práve v, a využil tie prostriedky, ktoré knižná publikácia umožňuje, aby, aby upriamil pozornosť. Aby získal toho čitateľa. Aby si získal čitateľa, lebo z môjho pohľadu tá knižka je veľmi pútavo napísaná. Vlastne suché fakty sú zaobalené do príbehov, historiek, takže číta sa veľmi dobre. No, ja tým, že sa venujem aj vedeckému bádaniu, tak asi mám isté výhrady, lebo vo vedeckej literatúre je viacej polemiky. Tu na nie je, ale ja myslím, že čitateľ by sa unudil, keby tam tá polemika bola, možno by zneistil. A ako kredit autorovi dávam, že on sa opiera o veľké množstvo vedeckých štúdí ak si pozrieme tú literatúru, s ktorou pracoval, tak naozaj to je úctyhodný počet. To znamená, že fakty, ktoré prezentuje, sú podložené štúdiami, či už lepšími alebo horšími, ale sú to vedecké fakty. On v úvode knihy píše, že sám vlastne experimentoval na sebe a mesiac jedol ultra spracované potraviny. Keby bežný človek sa rozhodne vytvoriť na sebe takýto experiment, môže to mať dopad na jeho zdravie? Jeden celý mesiac bude ultra spracované potraviny. Z hľadiska naše telo je schopné veľkej adaptácie a ja myslím, že mesiac takejto nie zdravej stravy pre zdravého človeka je telo to zvládne. A je zaujímavé, že autor o, považuje tento experiment na sebe za veľmi dobrú cestu, ako nekonzumovať vysoko spracované potraviny. Čiže on na sebe pozoroval také tie krátkodobé nežiaduce efekty, pribral napríklad, ale pribral toľko, čo sa dá schudnúť potom na zdravej strave, ale um, bolo to pre neho poučenie, že toto nie je dobrá cesta a predsa len tá zdravá strava s minimum vysoko spracovaných potravín je to, čo nás môže to, čo nám aj bude chutiť a to, čo nás privedie k lepšiemu zdraviu. Že aj naozaj na tom záleží, aký typ potraviny jeme, pretože občas idú po sociálnych sieťach také tie rôzne výzvy, ktoré hovoria, že ide len o tie kalórie, ktoré denne príjmete aj jedno, z čoho ich získate a môžete mesiac jesť zmrzlinu alebo hamburgery a je to jedno, tak možno práve jeho experiment ukazuje, že to nie je jedno. Je to jednak jeho experiment, ale sú aj, je aj štúdia, ktorá toto preukázala na väčšom počte dobrovoľníkov, ktorí jedna skupina konzumovala stravu, ktorá bola vysoko, ultra spracovaná, teda vysoko spracovaná. Druhá skupina konzumovala bežnú stravu a mali možnosť zjesť rovnaké množstvo kalórií, rovnaké množstvo jednotlivých živín, ale predsa tá skupina dobrovoľníkov, ktorá jedla tú vysoko spracovanú potravu, pribrala na hmotnosti výrazne v porovnaní s tou skupinou, ktorá sa stravovala zdravšie. Čiže je tu nežiaduci vplyv vysoko, potra vysoko spracovaných potravín na telesnú hmotnosť, ale ono aj iné štúdie dospeli k záveru, že nie je kalória ako kalória. Pretože ak konzumujem stravu, v ktorej je najmä dostatok potravinovej vlákniny, v ktorej sú aj, aj mikroživiny ako vitamíny a minerálne látky, tak telo, dalo by sa povedať, menej efektívne využíva tie kalórie. Takže to riziko, že priberiem na hmotnosti, je menšie. V porovnaní so stravou, môže byť, ultra, vysok, môže byť vysoko spracovaná, kde je malinko vlákniny a chýbajú tie mikroživiny. Odporúčili by ste túto knihu ľuďom, ktorí chcú vedieť o vysoko spracovaných potravinách viac, pretože ako sme sa rozprávali, o tejto téme ešte nie je veľa knih. Áno, odporúčila by som túto knihu, pretože jednak pobaví čitateľa a jednak poučí čitateľa. Že ako keby otvorila obzory v téme, o ktorej, o ktorej v skutočnosti vieme málo. Ono sa môžeme stretnúť s takými laickými tvrdeniami, že, že Ečka sú zlé, Ečka v potrave sú zlé, alebo tieto aditíva v potrave sú zlé. Ale táto knižka nehovorí o nich, že sú dobré, ale dáva argumenty, že v čom nám môžu uškodiť, kedy nám môžu uškodiť. Vo výžive sú také dve pekné slova a je to slovo, uprednostňujte a obmedzujte. Čiže nezakazujeme, neprikazujeme. A možno, že na základe tejto knihy jednak si uvedomíme, že ten, tá ponuka vysoko spracovaných potravín je vysoká a je veľmi ťažko sa im vyhnúť, ale zároveň kniha hovorí o tom, že niekde tá miera spracovania je nízka a sú to potraviny, ktoré nie sú takým rizikom pre naše zdravie, ktoré môžu byť v celku prínosom alebo predovšetkým prínosom, a upriamuje pozornosť aj na potraviny, ktoré sú skutočne veľmi vysoko spracované. Je tam veľa látok, ktoré nie sú prirodzené, sú spracované procesmi, ktoré nie sú prirodzené alebo tradičné. A myslím, že čitateľ si urobí záver, že v tom množstve je asi kľúč, že treba sa je lepšie vyhýbať sa ultraspracovaným potravinám, minimalizovať ich, ale úplne sa im vyhnúť by bolo extrémne ťažké a netreba sa ich teda panicky báť. Myslím si, nemám to vedecky prebádané, že keby sme sa aj rozhodli konzumovať len surovú stravu, tak aj tá strava by prinášala určité rizika riziko infekcie, napríklad ak si neuvarím potravu, riziko, že mi budú chýbať niektoré vitamíny, minerálne látky. Čiže aj tá výživa je, má nejaký ten svoj zlatý stred a konec koncov všetko v živote prináša väčšie alebo menšie riziko, väčšie alebo menšie benefity. Takže my musíme hľadať tú cestu, ktorá prináša čo najviac benefitov a čo najmenej rizik. Ja som si ako čitateľ zobrala záver, ktorý vo mne vzbudujú mnohé výživárske knihy, teda tie dobré výživárske knihy a to je ten, že mali by sme žiť taký ten uvedomelý život. Mali by sme si uvedomovať, že čo vlastne jeme, kedy to jeme alebo koľko toho jeme, alebo tak Zmrzline sa v lete napríklad nevyhnete, ale, ale je fajn vedieť, že na akú zmrzlinu idete alebo čo sa v nej nachádza, alebo aké to prináša rizika. A, a to mám rada na dobrých výživárských knihách, že vás vlastne vedie k tomu, aby ste si uvedomovali, ako žijete. S tým možno len súhlasiť. Ono zdravá výživa nie je niečo, čo je automatické. Nad zdravou výživou alebo ak sa chceme stravovať zdravo, musíme rozmýšľať. Musíme si naštudovať nejaké fakty, na základe ktorých sa môžeme zdravo stravovať. A potom je už na každom z nás, že či si zvolíme tú cestu zdravej výživy, pretože nie každý to robí. Čo by ste chceli, aby si ľudia z tohto podcastu zapamätali? Kniha sa volá Vysokospracovaní ľudia, hovorí o spracovaných potravinách, tak možno, že týmto by som začala. Je dobre minimalizovať príjem týchto vysoko spracovaných potravín v strave a je rozumné preferovať potraviny, ktoré sú čo najmenej spracované, hlavne čerstvé samozrejme ako ovocie alebo zelenina, alebo teda potraviny, ktoré, ktoré boli v minimálnej miere spracované. Takým veľmi často spomínaným návodom na zdravú výživu je stredomorská strava alebo mediteránska strava ktorá, tie odporúčania sú také veľmi dobre zrozumiteľné, aj keď si čítame, či už v knižnej publikácii, alebo na internete. A hovoria o tom, že koľko ktorých potravín by sme asi mali jedávať. Tam je dôraz na, na čerstvé ovocie, zeleninu, celozrné rastlinné produkty, oriešky a semená. A potom je malá skupinka potravín, ktoré by sme mali obmedzovať. A to sú práve tie ktoré spadajú pod definíciu vysoko spracovaných potravín. Napríklad sú tam mesové výrobky, ktoré sú vysoko spracované a ďalej sa odporúča obmedzovať aj, aj cukor, ktorý je vo vysoko spracovaných potravinách vo vysokej vo veľkej miere alebo vo veľkej dávke a takisto sol sa odporúča obmedzovať. Takže keby niekto hľadal návod na, jednoduchý návod na zdravé stravovanie, tak možno by si mohol vygoogliť stredomorskú výživu alebo hľadať sebe taký priateľnejší spôsob inej formy stravovania. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a prišli ste k nám do podcastu. Ďakujem veľmi pekne, potešenie je na mojej strane. O vysoko spracovaných potravinách som sa rozprávala s lekárkou Katarínou Babinskou. Počúvali ste vizitu týždenný podcast denníka Zme o zdraví. Podcast vizita nájdete vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii, ale aj na webe denníka Zme. Ak máte nejakú otázku alebo nám chcete napísať, pokojne sa mi ozvite na e-mail vizita.zavinac.sme.sk ja som Denisa Prokopčáková a na výrobe tohto podcastu som spolupracovala s Viktorom Hlavatovičom a Viktorom Kišimonom. Počujeme sa znovu o týždeň.